Čau, ja som Whiteman z kanálu Gamekeeper Slovakia a ja vás vítam pri novom let's play. A ako môžete vidieť, ideme natáčať alebo hrať The Sims 3. Dodatky alebo kolekcie mám iba jeden dodatok, ktorý sa volá študentský život. Takže v priebehu hry sa určite vydáme na nejakú univerzitu. A ja už tu mám predvytvoreného simíka a to je tento. Vidíte, volá sa Bobek, tak OK. A vybereme si nejaký prázdny pozemok, pretože nechcem kupovať dom, aby nám ostalo viac lovačov. Tak vybereme nejaký najlacnejší pozemok, 3200. Ja by som zobral tento. Tak. A ideme tam. A postavíme si nejaký malý domček. Zatiaľ a postupom, alebo no a postupom budeme na ten náš dom vylepšovať, zväčšovať ho, kupovať lepšie vybavenie. No a no proste tak, no. OK. No ak by ste sa pýtali, že prečo nie je počuť hudbu, tak to je preto, že strašne to hučí vo videu a mňa tam skoro vôbec nie je počuť. Takže som to radšej znížil, teda ja som to vypol, tak by som, teda takto poviem. No a prečo sa tak dlho načítavaš, čo? Tak. No čo? Tak, sme tam. A ja vám ešte ukážem nášho simíka. A má celoživotné prianie, je výkonný riaditeľ megakorporácie, alebo tak to je. No a cieľom je postupujte v rebríčku obchodnej kariéry a v tej kariére nás čaká post výkonného raditeľa. No, tak toto si zoberieme ako prianie a tu vidíte vlastnosti, takže mám vlastnosť statečný, skviele líba, neodolateľný, beznadejný romantik a ambiciózny. A teraz vám ho ukážem takto. Tak, počkať, ja to takto spravím. Tak, vidíte. OK, to by stačilo. Hop, to som nechcel. No a ideme si postaviť nejaký dom. Tak, mod stavba. No a postavíme si nejaký malý príbytok. Tak dobre, takáto škatulka nám z začiatku stačí. No a ja si to teraz vymalujem tak, ako to si spravil Pedro. Takže môžete kľudne napísať, že ho kopírujem, mne to nevadí. Ale nebude to presne také isté. Hop, ešte zvonku. Tam dám nejaké obklad, skal a kamen. OK, tak toto tam šľahnem trebárs. Tak, no ukáž, ako to vypadá. No to je celkom slušné. Tak, hodím tam nejaké okna. Dám si takto. Nejaké lacné okna tam šľahnem teraz. No toto vypadá celkom dobre. OK, tuto niekde budú dvere, tam kde ukazujem.
OK. Tak. Je to rovno? Nie je to rovno. Jedno musí ísť sem. OK, takto. Tak. Kúpime nejaké lacné dvere a potom ich vymeníme za nejaké lepšie, takže napríklad takéto si kúpime. Alebo dáme tieto. Áno, dáme tieto. OK, takže toto by sme mali. Tak a teraz. Môžeme si spraviť nejaký chodník. Kvetiny. Dáme toto. Tak. OK. No a teraz by som sem šľahol nejaký krík malinký alebo nejaké kvetiny. OK, to by stačilo. Tak, čo by som tam ešte dal? No to je asi všetko. Alebo počkať, ešte som chcel si spraviť kúpeľňu. Takže napríklad toto okno dáme preč a spravíme tam stenu. Hop, o jedno to posuniem. OK. Tak, opäť takto. Tak a dáme to opäť biele. Tak. Dobre, ešte dvere. Dáme tam tieto. No a nejaké mini okienko. Tak. OK, a teraz si už ideme nakúpiť nábytok. Takže prvú si určite vybavíme kúpeľňu. Takže tento záchod, túto sprchu. A upozorňujem, že nekupujte si to prvé, pretože to vždycky bude mať takú... no bude sa cítiť špatne, pretože napríklad keď mu kúpite túto lacnú sprchu, tak mu naskočí taký... no neviem... neviem, ako by som to povedal. No bude sa cítiť špatne, pretože tá sprcha robí to, že bude mať akože studenú sprchu si dá. A ešte nejaké umývadlo. To napríklad šľahnem sem. Takto. Záchod otočím sem. Tak, OK, to stačí. Kúpime nejakú posteľ. Toto stačí. Šľahne, alebo dáme to takto. OK. Tak, no a môžeme si kúpiť nejaký tento stolík. Napríklad tento, ten je celkom pekný. A hodím tam nejaké svetlo. Tak, no a ešte nejakú lampu do kúpeľne. Takže dám sem a sem a ešte nad umývadlo. Tak. No a nejaký lúser ešte do domu. Tento najlacnejší, ten stačí. Tak a jeden sem. No a tuto by som si urobil nejakú takú menšiu kuchyňu.
Takže túto chladničku, farba môže ostať. Tak, aspoň 2 pulty si sem dám. A tento sporák, umývadlo, čiže opäť to najlacnejšie. OK, a potom neskôršie si kúpime túto myčku na nádobí. Hop, teraz nejak troška lagy. OK, už by to malo byť v pohode. Tak, no a ja by som si kúpil nejaký lacnejší televízor. Hop. Nejak to začalo lagovať, neviem prečo. Aha, toto nechcem. Kúpime toto. Alebo toto. No radšej toto. To je celkom pekný gauč. Tak šľahnem sem nejaký televízor, aby sa nenudil. Dáme ho biely. Tak, no a to by bolo asi všetko. Alebo dáme sem ešte alarm, aby nás nevykradli. A ešte stolík nejaký. Ten dám napríklad sem. Hop, trošku to potočím. A stoličky napríklad tieto. Hop, to som netrafil. Ale možno ste si všimli, že furt hovorím hop. Tak a tieto krajiny by sme mohli dať preč. Alebo necháme to tam, keby sme mali nejaký večierok alebo tak party nejakú. Tak aby sme mali miesto. A toto nám presvíta v dome. A dám to preč, to nepotrebujeme. No tak toto je náš dom. Strechu má. Možno to vypadá ako taká mini shopa. Ale to nevadí, postupom si to budeme vylepšovať. OK, takže ja by som túto už dnešný diel ukončil. Takže ak sa vám toto video páčilo, určite nezabudnite dať like. Pre viac takýchto videí dajte odber a ak sa vám páčilo toto video a ak som niečo robil zle, určite napíšte nejaký komentár a to je bolo asi všetko, takže ahojte.